Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Aký národný park? Dal by som České, Švajčiarsko. Tiger. Ázii. S Mexikom nesúsedí. Pensylvánia. No koľko tisíc? Tak ideme tie maličké. 900 a toto či je dokopy 100. 11 plus 4 je 15, plus 7 je 22. 22 plus 32 je 56. To je veľa, takže 5. Zle. 6. Som to zase spočítal. 15, 22, 64. Jasné. Presne to vychádzalo. Toto ako vzniklo. Osová súmernosť. Keď nám takto sa to prehodí. Takže osovou súmernosťou sa toto dostane takto. Dve tie ružové. To je iba tu. Škôrka. Malé a veľké vápno. Futbal. Takže musí tam byť štvorec rohový, nie je. Je tu iba jedna diera. Tu. Dve. Tu je v rohu je takáto jedna. A to tu nevidím. Tu je roh. Dvojka by to mala byť. Aj tu je roh, ale v strede takéto nie je, takže takto. Včeli. Ideme to na polovičku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 som ich napočítal. Kolumbia, peso. Čo nepatrí do bieleho kontajneru? Autosklo, sklenice, kečup, marmeláda, autosklo. Papúšek, žako, taký bielý bielý žako. Stavný most. MiG-21. Jiži Macháček. Pokémon Japonsko. Schwarzenegger v Rakúsku. Knossos Grécko. Ženeva Švajčiarsko. ACDC, umnože 69, 73, 73, koľko kamarádov si rozdeli pizzu, ideme od spodu, ja sa tam nemá ako dostať tento. Ani ten vyzerá, že nie. Tento nemá, tento horný, ale ten sa tam nedostane. A môže ísť tam ďalto. Horný asi áno. Tento jeden,
2. Minimálne traja. Toto ešte preskúmam. Toto traja. 4. Dám 4. Nie. Iba 2 ja. Na takejto úlohe som pohorel, ale ponáhľam sa tak. Zákonodárny orgán v Litve. Štvrtý deň. Zem. No, by som zem, ale neviem. Toto vyzerá byť taká Kostarika, dal by som San Jose. Volvo, no. 29 dám. 27. ACDC 73. Opäť. Ideme na psa. Pes vyzerá, že nie je myš. Myš. Ani tá sa mi nezdá. Mačka. Dá sa to odbrať ako prechod. Nie. Mačka, áno. Ešte kontrolu mám čas. Mačka. Vyzerá to len na tú mačku zatiaľ. Dám iba mačka. Dobre. Honza má lucer na mesiac. Ze svieta. Slunce. Dobre. Vyložte šifru. To je Čína. Čína 6. je Č. Tretie písmeno Č. A potom Č. Počínať. Počítač ešte by to mohlo byť. Č. A tu je Ačko.